ktorá zomrela 13. októbra. Na následky zranení na našom festivale a tam, kde je Martin Kašák z Piešťan, ktorý zomrel priamo na našom festivale minulý rok. Je rok odvtedy, čo sa táto smutná udalosť stala, zaznejú Vivaldiho 4-ročné obdobia. Okrem hudby im posielame kyticu slnečníc, ktorá sa nachádza tu v strede a vyzerá to tak, že vykvitnú presne o týždeň. Zároveň tam v časti, kde stal stan, sa nachádzajú zástavy a je tam možnosť zapaliť sviečku na pamiatku všetkých troch, Davida, Nikolky a Martina. Ja napriek tomu, že je mi veľmi smutno, verím, že náš festival bude krásny a že na ňom nám bude dobre a že bude prinášať ľuďom radosť. Vival Antonio Vivaldi, Slovenský komorný orchester Bohdana Varchala a 4-ročné obdobia.